Je to návrh, ktorý Kremeľ nemôže ani odmietnúť, ani prijať, ale môže ho prinútiť k nepríjemnému voľbe, ktorá odhalí skutočný apetít ruského prezidenta Vladimira Putina po brutálnej vojne, ktorú si vybral. Európski lídri pochopili dilemu, či mierové rozhovory o Ukrajine môžu viesť k niečomu zmysluplnému a prinútili Moskvu k pozastaveniu násilia práve v čase, keď sa zdá, že sa v nadchádzajúcich letných mesiacoch snaží eskalovať útoky. To tiež dáva najväčšej európskej armáde, Ukrajine, niečo vyše 30 hodín na to, aby pripravila svoje sily v pôvej línii na možno mesiac napätého mieru a potom dúfajme, že týždne serióznych rokovaní, v ktorých sa rozhodne o hraniciach ich krajiny. Ukrajina, Francúzsko, Spojené kráľovstvo, Nemecko a Poľsko nakoniec nemali veľa na výber. Veľká verejná strata túpezlivosti Trumpovej administratívy s Moskvou, ale menej opodstatnenia aj s Kievom, niesla riziko, že Biely dom jednoducho pohne ďalej. To by mohlo viesť k tomu, že Spojené štáty prestanú pomáhať Ukrajine spolu s ich úsilím o mierové riešenie, potenciálna katastrofa pre európsku bezpečnosť, obrovský diplomatický posun francúzskeho prezidenta Emmanuela Macrona, britského premiéra Keira Starmera a samozrejme samotného ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského z minulého týždňa postavil Biely dom do pozície, ktorej musel podporiť priamu európsku snahu prevziať kontrolu nad výsledkom najväčšej vojny na kontinente od 40. rokov 20. storočia. Európa skutočne vnucuje Rusku návrh, ktorý pôvodne predložili USA a Ukrajina, 30-dňové bezpodmienečné prímerie, ktoré bolo poprvýkrát ponúknuté po bilaterálnom stretnutí v Saudskej Arábii takmer pred 2 mesiacmi. Zároveň však núti Biely dom, aby sa zapojil, monitoroval prímerie a potom podporil tvrdé dôsledky, Macron ich nazval masívnymi sankciami, ak iniciatíva stroskotá. Teraz predchádzajúca odpoveď Kremľa. Musíme sa porozprávať o nuansách, nestačí. Musí návrh súhlasiť, spochybniť alebo ignorovať. Je pravdepodobné, ako sme videli v minulosti, že vymyslí zložitú odpoveď. Rusko by mohlo súhlasiť s pauzou, ale potom by mohlo vyvolať nárast násilia, z ktorého by mohlo obviniť Ukrajincov. Alebo spochybniť určité púky návrhu, napríklad bojovať iba proti ukrajinským silám ruskej Kurskej alebo Belgorodskej oblasti, čo by viedlo Biely dom k otázke, či by mal nahnevane odmietnúť čiastočné dodržiavanie prímeria Kremľom. Moskva by sa mohla rozhodnúť návrh úplne ignorovať a použiť svoju magickú kartu telefonátu Trumpa a Putina na premiešanie kariet, z ktorých dostala ťažkú ruku. Teraz predchádzajúca odpoveď Kremľa. Musíme sa porozprávať o nuansách, nestačí. Musí návrh súhlasiť, spochybniť alebo ignorovať. Je pravdepodobné, ako sme videli v minulosti, že vymyslí zložitú odpoveď. Rusko by mohlo súhlasiť s pauzou, ale potom by mohlo vyvolať nárast násilia, z ktorého by mohlo obviniť Ukrajincov. Alebo spochybniť určité púky návrhu, napríklad bojovať iba proti ukrajinským silám ruskej Kurskej alebo Belgorodskej oblasti, čo by viedlo Biely dom k otázke, či by mal nahnevane odmietnúť čiastočné dodržiavanie prímeria Kremľom. Moskva by sa mohla rozhodnúť návrh úplne ignorovať a použiť svoju magickú kartu telefonátu medzi Trumpom a Putinom, aby premiešala karty, z ktorých dostala ťažkú ruku. Ukrajina a jej európski spojenci sa snažia z tohto návrhu vyjasniť, či Putin vôbec chce mier. Cesta, ktorú si zvolili, je sama o sebe nejasná a hlboko páná výmoľou Putinovej manipulácie. Pri počúvaní veliteľov 5 najväčších európskych armád v sobotu v Kieve sa zdalo, že väčšina z nich sa rozhodla, že Putin mier nechce a nebude o ňom ani uvažovať. Týchto 5 lídrov čelí zložitým týždňom, počas ktorých sa bude musieť túto skutočnosť presvedčiť a potom chaotickému presviečaniu Trumpa, že musí voči Rusku zaujať ešte tvrdší postoj ako jeho predchodca Joe Biden. Cesta vpred, ktorú si európski lídri zrejme predstavujú, je zhoršenie vojny. Putin poruší prímerie, bude zasiahnutý masívnymi sankciami a Európa bude musieť eskalovať svoju vojenskú podporu Ukrajine. Nezdá sa, že by si mysleli, že Kremeľ chce, aby sa vojna zastavila. Zdá sa, že nasledujúce týždne sú navrhnuté pre budúcnosť, v ktorej musia Trumpovi dokázať, že je zavádzaný a natrvalo a nezvratne zatiahnuť jeho Biely dom do svojho tábora.